Pekne ťa zdravím, je tu ďalší nový deň, v ktorom sa takisto budeme venovať cvičeniu. Ukážeme si možno niečo z jedálnička a úplne bežné veci, ktoré asi zažíva každý z nás, takže hurá! Máme to nachystané. Kúrite si aj doma v piecke, alebo ste zastancom teplých radiátorov. Lebo je to super vec, len sa z toho brutálne práši, čiže máme doma mŕte prachu. Milujem sa pozerať na tento výhľad, vždy keď čaká moje too small mini-me v škôlke. Tak tu môžeš sedieť a pozerať sa. A ďakovať. Čo nechápem, prečo za mnou chodia mačky, keď ja nemám rada mačky. Choď preč, ty. Došli za mnou, keď sa začalo viac dariť. Povedali, poď s nami, budeš viac žiariť. Povedali, že vedia, ako to spraviť, aby sami otvorili dvere všade tam, kde posypú somány. Jediný problém sú tí moji storíky, s tom, že vraj musím zmeniť partiu, ktorá sedí za misou. Od začiatku som mnou prišli sem s ponukou veľkorysou, ale ja som vedel od začiatku, že sa bavím s Kristou. Nebudem to naťahovať na rovinu, lojalita v prvom rade, nehraj paródiu. Ja som v ľude, pokiaľ neutočíš na rodinu. Verím, že tá práva príde, nestala sa to, tak odišla s tým. Oslavuj, neber ten deň ako svídeň, času je málo, ber to jak školu, ber to jak... Snažím niečo vybudovať, nebuď debil. Neberem tak jak oni, neberem vás jak oni, len berem pod seba beat a serem vám tam